Zdravím vás, moje meno je Erika a predtým, ako by som vám povedala niečo bližšie o tom, ako sa s doterou môže podnikať, respektíve ako dosahovať výsledky v dotere, rada by som vás trošku previedla tou cestou, ktorou sme si prešli v tom čase, keď sme spoznali esenciálne oleje. Takže, ako som spomínala, moje meno je Erika, riešili sme dosť veľa vecí s manželom okolo detí, najmä čo sa týkalo imunity, a boli tu aj iné zdravotné výzvy, ale jednou takou hlavnou problematikou bolo v rodine, že náš syn mal už skoro 5 rokov a veľmi zle spával. Čiže porucha spánku si myslím, že sa týka dosť veľa ľudí a najmä keď ide o malé dieťa, tak je to moc nepríjemné, pretože sa k nemu musíte v noci budiť, upokojiť ho, uspať a znovu sa pokúsiť zaspať, čo sa viac menej nedarí, lebo pokým by ste zaspala, tak sa prebúdza odznovu a začína kolotoč. Takže toto bola taký prvorady problém, ktorý sme chceli vyriešiť a vtedy sme dostali na vyskúšanie vzorku esenciálneho oleja Serenity, ktorá nám vlastne pomohla a po niekoľkých nociach nám tá vzorka aj vydržala, takže pekne prespala noc a potom už vlastne nebolo otázkou, že chceme esenciálne oleje začleniť do nášho rodinného života a takto riešiť aj iné zdravotné výzvy. Inak tá porucha spánku trvalo to 3 týždne a úplne sa to vyriešilo, takže bolo to veľmi také očividné pre nás, ako veľmi fungujú esenciálne oleje. Druhá taká vec, ktorá nás vlastne posunula na tejto ceste, bolo, že sme mali obrovské podnikanie. Podnikali sme s manželom viac ako 20 rokov v oblasti detského textilu. Bolo to aj že výroba detského textilu, ale aj distribúcia. A keď poznáte Disney detské oblečenie, tak to bola distribúcia cez našu firmu. Boli to zahraničné originálne výrobky Disney. A samozrejme, veľkosť našej firmy nám nedovolila, aby sme veľmi mali čas na seba, na rodinu, čiže vyžadovala si neustálu prítomnosť a neustále riešiť dokola problémy v podnikaní. Takže sme boli aj ako ľudia veľmi vyčerpaní a aj v tomto nám esenciálne oleje veľmi pomohli. No a prečo sme sa pustili do podnikania doteraz, bolo veľmi jednoduché, pretože tak ako v našej rodine esenciálne oleje pomohli, tak sme videli, že aj rodiny v našom okolí niečo riešia. Niektoré rodiny si to síce nepriznajú, ale všade sa niečo rieši. A takto sme vlastne videli, že tieto oleje by vlastne potrebovala každá rodina, každá domácnosť, každá žena mať v ruke. A jednoducho povedané, začali sme zdieľať naše skúsenosti s esenciálnymi olejmi v našom blízkom okolí a zistili sme, že veľmi dobre zaberajú, pomáhajú a že vlastne ľudia by tieto esenciálne oleje naozaj potrebovali mať doma. Takže toto bola vlastne taká tá naša cesta. A ako sa dá podnikať s doterou? Sú tu vlastne 3 možnosti. Prvým a najdôležitejším momentom je, že potrebujeme mať nejaké skúsenosti s výrobkami. Či sú to výživové doplnky v dotere alebo esenciálne oleje, ale nejaké tie skúsenosti musíme mať k tomu, aby sme vedeli vlastne dôveryhodne rozprávať o tých našich skúsenostiach. Preto takým prvoradým a základným kameňom v obchode dotera je založiť si svoj vlastný veľkoobchodný účet. V tom vám veľmi rada pomôžem a tým pádom nakupovať produkty o 25% lacnejšie. A mnohokrát sa stáva, že zostanete len spokojným veľkoobchodným zákazníkom, čo je úplne a absolútne v poriadku. Druhá možnosť, väčšina mamičiek alebo žien má záujem o to, aby svoje nákupy mala úplne zdarma, čiže tie svoje skúsenosti zdieľa vo svojom blízkom okolí v rodine a tým pádom, že sa k nej niekoľko ľudí pripojí, tak má svoje nákupy zdarma, teda zarobí si na svoje nákupy a možno jej zostane ešte niekoľko 100 eur ako vedľajší príjem napríklad popri zamestnaní. A tá tretia cesta je, keď sa do toho postavíme a naozaj tomu dáme minimálne rok, aby sme dosiahli tie výsledky, ktoré už nemôžeme nechať bez pozornosti, teda že sú to výsledky, ktoré sa dajú aj vidieť, aj cítiť a jednoducho sa nám zmení život tým, že tú doteru zoberieme vážne a postavíme sa k nej ako podnikanie. Takto sa to vlastne u nás s manželom udialo.
presne podľa týchto krokov. A teraz môžeme povedať, že máme štruktúru vo vyše 17 krajinách Európy a je to aj niekoľko tisíc ľudí, ktorých veľká časť týchto ľudí sú len spokojní veľkoobchodní zákazníci, ale samozrejme sú tu aj lídri, ktorí takisto budujú svoje podnikanie dotera a tým pádom vlastne majú pekný príjem. Ak vás tieto informácie takto na prvýkrát zaujali, tak môžeme pokračovať v nezáväznej online komunikácii ďalej. Budem veľmi rada a prosím vás, dajte mi teda vedieť a spojíme sa onedlho. Ďakujem.